krídlach orlých sa vznášajú tí, čo na Boha čakajú. A príval nových síl dostanú tí, čo len v Neho dúfajú. Bežia a nezomdlievajú. Chodia a neustávajú. Počul si už, že ten, čo stvoril nás, neustáva a nezomdlieva. Keď sme ustali, silu dáva nám. Keď nás iný niet mocou naplňa. Tam, kde iní klesajú, tam, kde iní padajú, tí, čo na Pána čakajú, o nemoci naberú. Na, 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 na. Na, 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 Tak príjemné dobré ráno, milí priatelia, máme tu nový rok 2026, ku ktorému nám všetkým prajem, aby Božie požehnanie a starostlivosť, pokoj, láska nás prevádzali a mali sme taký dobrý čas, tak ako aj dnes, pretože chceme Boha oslavovať a chceme mu byť blízko, chceme sa modliť o požehnanie pre tento ďalší rok a s touto témou alebo príležitosťou súvisí aj to, čo vlastne sa chceme rozprávať, to, nad čím sa chceme zamýšľať, a to vlastne súvisí teda s tým, že možno, že nepotrebujeme až také veľké ciele si klásť, ale potrebujeme možno pustiť niektoré veci, ktoré nás ťažia ešte z minulého roka a potrebujeme ich odozdať Bohu, aby sa nám ľahšie dýchalo a v takejto pohodovej atmosfére aj dnes si chceme užiť ten dar toho, že Pán Boh nám dal tento čas a stará sa o nás. Máme veľa dôvodov byť vďační a nechceme sa nejako z tejto vďačnosti nechať vyrušiť. Takže tak, ďakujeme za všetky modlitby, za všetky finančné príspevky, bez ktorých by sme nemohli fungovať a hlboko si to vážime. A ďakujeme aj za všetky zdieľania, lajky. Je to taká naša spoločná vízia. Verím tomu, že chceme, aby sa ten kresťanský obsah šíril cez sociálne siete, cez internet aj ku našim priateľom, ktorí takisto potrebujú počuť to, že Boh ich miluje a že môže zmeniť, zlepšiť ich život zásadným, radikálnym spôsobom. Takže preto ho chceme aj dnes chváliť, lebo sme to zažili. A budeme spievať teda piesne chvály. Tvoj sluha Mojžiš obnoví zákon svoj.
sa modliť. Vzácny nebeský Otec, ďakujeme Ti aj za dnešný deň. Ďakujeme Ti za to, že môžeme začínať nový rok a môžeme vedieť, že nemusíme sa bať budúcnosti, toho, čo nás čaká, keď sa oprieme o Teba, keď sa spoľahneme na to, že Ty si blízko, že Ty si náš milujúci Otec, ktorý počuje naše modlitby a ktorý nás povedie, keď sa necháme viesť. Ďakujeme Ti, že máme Tvoje slovo, tento vzácny poklad, z ktorého môžeme čerpať každé ráno, počas dňa alebo večer. Tvoje slovo nám radí, povzbudzuje nás, napomína. Tak pomôž nám, Pane, aby naozaj bolo pre nás Tvoje slovo každodenným zdrojom posily, aby bolo sviecou pre naše nohy a svetlom pre naše chodníky. Ďakujeme Ti, Pane Bože, že môžeme byť Tvojimi deťmi, o ktoré sa staráš. Ďakujeme Ti, že môžeme vedieť, že keď Ti patríme, nemusíme sa ničoho báť. A tak sa modlím, aby sme boli naplnení pokojom od Teba a tiež radosťou, a aby táto radosť a pokoj mohli z nás vyžarovať, aby sme mohli našimi životmi, aj slovami, aj tým, čo robíme a čo nerobíme, ukazovať na Teba. Pomôž nám, aby sme mohli svedčiť ľuďom okolo nás, že si dobrý Boh, že Tvoj Syn, Pán Ježiš, je Spasiteľ a záchranca a že každý sa môže rozhodnúť s ním nadviazať vzťah, hovoriť a dovoliť mu, aby nás zachránil od hriechu. Tak vkladám tieto modlitby do Tvojich rúk aj pre dnešný deň a ďakujem, že Ty opäť počuješ a podľa svojej vôle a v svojom čase aj vypočuješ. Amen. Podobné je kráľovstvo nebeské pokladu skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl od radosti. Nad ním ide, predá, čo má a kúpi to pole. Ďalej podobné je kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadá vzácne perly. Amen. Čo vyspievať túžim, je nad rozum môj, preto bázni sa skláňam a spievam svoj žal, veď pre mňa príbytok máš, v nebi prichystaný a prídeš znova vziať si ma a budem s Tebou na veky. Nové nebesia stvoríš a tiež novú zem. Nikto nebude staré viac spomínať chcieť. Baránok nás bude pásť, vodiť k prameňom vôd a nikdy viacej krík a
sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Dnes pod a pred ním sa stojí v bázni vnorený. V ňom nie to hriechu, viem. Svätá je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. Dnes poď a pred ním sa skloň, stojí v bázni vnorený. V ňom nie to hriechu, viem. Svätá je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. V ňom nie to hriechu, viem. Svätá je táto zem. Stíš sa, lebo svätý Boh a Pán, on je tu prítomný. On je tu prítomný. Tak milí priatelia, milí letkári, býva zvykom takto na začiatku nového kalendárneho roka si dávať všelijaké predsavzatia. Určite ste to skúšali, alebo teda verím tomu, že ste to skúšali. A určite mi dáte za pravdu v tom, že tá skúsenosť častokrát býva taká, že po týždni, po dvoch, skrátka to vzdáme, hej, povieme si, že začneme cvičiť, alebo niečo podobné, alebo že prestaneme, ja neviem čo, niekto možno fajčiť. No a potom sme z toho ešte viacej sklamaní a frustrovaní. No v skutočnosti to, čo možno je aj viacej potrebné, ako si dávať nejaké predsavzatia, ktoré sú možno trošku odtrhnuté od reality, je premýšľať nad tým, že čo sú tie nejaké bremená alebo niečo, čo nás ťaží, čo si nesieme vo svojom živote ešte z minulého roka a nebolo by od vecí sa toho nejako zbaviť. Hej? Určite sú možno, že niektoré činnosti, ktoré robíme navyše, alebo však aj zlozvyky, ale teda tých nie je také ľahké sa zbaviť, ale sú možno, že veci v našom byte alebo dome, ktoré sú tam navyše, od ktoré sa podkýňame, nebolo by od vecí ich vyhodiť. Hej? A tým si uľahčiť život, pretože tých vecí je niekedy v našom živote až priveľa. A možno, že volíme takú tú stratégiu ako niektorí, že chceme byť vo všetkom aspoň trošku zaangažovaní. Že vieme, že napríklad sú ľudia, ktorí svoje sociálne kontakty organizujú tým spôsobom, že chcú byť aspoň trošku, povedzme, v každej nejakej okolitej skupine okolo seba, hej. Chcú sa kamarátiť aj, ja neviem, s lyžiarmi, chcú sa kamarátiť aj, dajme tomu, že aj s kresťanmi, s nejakými bývalými spolužiakmi, s kolegami. A teraz žonglujú v podstate s týmito rôznymi skupinami, nikde nie sú poriadne zaangažovaní.
A majú pocit, že týmto spôsobom, že akože keď majú veľa možností, hej, tak na nič nie sú z toho odkázaní, ale zároveň nikde nie sú naplno z týchto skupín a sú väčšinou len nejakí akoby poslucháči alebo tí, ktorí sa vezú na nejakom vlaku. A týmto spôsobom by sme mohli sa pozrieť aj na iné oblasti vo svojom živote, kde je to naozaj častokrát tak, že máme akoby zainvestované do rôznych ľudí, do rôznych aktivít, ale nič z toho nerobíme poriadne. A to možno aj preto, že nič z toho nás tak úplne akože nebaví až do takej miery, že by sme, ja neviem, 100% času sa venovali napríklad nejakému rozvoju jednej konkrétnej zručnosti. Hej? Že niekto si povie, alebo ho to nejak baví, dajme tomu hrať na nejaký hudobný nástroj, tak nevždy je to tak, že tomu hudobnému nástroju venujeme, ja neviem, 100% svojho voľného času. Bolo by to v niečom aj akože nezdravé, samozrejme, lebo to potrebujeme obmieniať a venovať sa aj, ja neviem, čomu, škole, práci, rodine, jedno s druhým. Ale napriek tomu máme takú zábranu, že staviť všetko na jednu kartu. Je to tak povediac. No a v tejto situácii sa nachádzal aj človek, o ktorom hovorí Pán Ježiš vo svojom podobenstve, alebo teda sú tu také dve podobenstvá, ktoré sú spolu a vlastne vyjadrujú tú istú veľmi podobnú myšlienku. A to je to, že podobné kráľovstvo nebeské pokladu skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl. Od radosti nad ním ide, predá, čo má a kúpi to pole. A vlastne dalo by sa to rozdeliť na také dve, alebo možno až také tri nejaké oblasti. Prvá z nich je, že predá, čo má. Že človek našiel poklad v poli, vie, že ten poklad by si nemohol len tak vziať, pokiaľ to pole mu nepatrí, pretože ten poklad patrí človeku, ktorému patrí to celé pole. Tak preto ho skrie a aby ho mohol získať, tak musí spraviť vlastne dve veci. Prvá z nich je, že predá všetko, čo má, a druhá je, že ide a kúpi to pole. No a teraz to predá všetko, čo má, keď si to rozmeníme na drobné v našich životoch takto z kraja roka, tak je to práve tá úvaha, že čo je v mojom živote navyše. Čo sú tie veci, ktoré potrebujem predať, ktorý sa potrebujem zbaviť, aby som získal ten poklad. A keď ešte by sme išli tou úvahou o krok hlbšie, tak je vôbec táto stratégia, ktorá sa tu predstavuje, reálna v mojom živote, prakticky. Lebo dajme tomu, že po tej ekonomickej stránke táto konkrétna situácia dáva zmysel. Keby sme aj my pracovali niekde na poli a potom našli poklad a to pole kúpili, tak vieme presne, zhruba, že aký veľký je ten poklad, koľko tým získame, a vieme si to matematicky vyrátať, že pokiaľ cena toho poľa je X, v prepočte na meter štvorcový, neviem, aké sú teraz ceny, podľa závislosti veľmi od lokality, a viem si to zrátať, že tak cena toho poľa by bola zhruba toľkoto, ešte keď, dáme tomu, ten človek by ho nechcel predať, viem to prenásobiť kľudne 2, aby som tomu vlastníkovi dal akože silný dôvod to predať, aj keď možno, že nie je na to v tejto chvíli nastavený. A viem si to zrátať, že to je suma nejaká a teraz tá hodnota toho pokladu je, vymyslím si, 1000-násobne väčšia. Ako to, čo vlastne by som investoval do kúpy toho poľa. Vieme to veľmi ľahko zrátať, vieme si to veľmi živo predstaviť, že ten poklad má väčšiu hodnotu ako to pole. A že stojí za to všetko, čo mám, alebo tu je tam naozaj písané, že všetko, čo mal, že zrejme ten človek nebol nejaký chudobný, teda nebol nejaký bohatý, a musel tým pádom vlastne predať úplne všetky veci, ktoré mal. Tiež to musel prerátať, že či to vôbec môže dovoliť, to je jedna vec. Ale druhá je tá, že vlastne
on si povedal, že možno tie staré, ja neviem, predstavujem si, hej, že nejaké staré hodiny po starom otcovi, ktoré už dnes majú veľkú hodnotu, ktoré mi dal, keď som mal, ja neviem, 14 rokov a sú to nejaká pamiatka rodinná, tak tohto všetkého sa vlastne musím vzdať, hej? A že tieto všetky veci, ktoré som získal, majú menšiu hodnotu ako ten poklad. A teraz, keď robíme si tú inventúru v tom, čo máme, hej, skúsme si to predstaviť, čo máme v izbe, čo je naše, nejaké úspory možno, nejaké knižky, čo tam môžeme mať ešte. Hej, počítač možno, posteľ, skriňu, stôl, základné veci. Hej. Niekto má toho viac, niekto menej, ale je to tak, že my investujeme peniaze do rôznych vecí. My investujeme čas do rôznych vecí. Pozornosť. Hej. To sú tie veci, ktoré máme. Hej. Ľudia, ktorí sú okolo nás. Investujeme do nich viac, menej. Hej. My máme zainvestované v rôznych veciach. Aj vnútorne. Hej. Záleží nám na nie jednej veci, ale mnohých. A teraz keď si to predstavíme, hej, čisto z takého akoby investorského pohľadu, lebo toto je taká ekonomická analogia, hej, on hovorí vlastne, že musí predať všetko, hej, za to získa peniaze a potom získa poklad, ktorý je nejakej finančnej hodnoty. Možno, že by sme si povedali, že to nie je úplne rozumné vstaviť všetko na jednu kartu. Hej. Nie je to tak trošku akože v živote taký akože je to gamblovanie, hej. Nie je to ten spôsob, ktorým tí najchudobnejší prídu o všetko. Hej. Keď idú, poviem príklad, do nejakého kasína a by tam gamblovali a skrátka vsadili v rulete všetko, čo majú na jedno jediné číslo. To je spôsob, akým prísť o všetko v podstate. Ako sa stať úplne, že strateným človekom. Lenže, a to je potom tá druhá stránka tej veci, že napríklad taký Warren Buffett hovorí, ktorý je vlastne bývalý najbohatší človek na svete. Tak on hovorí, že investovať do veľa malých napríklad podnikov alebo akcií alebo niečoho do zlata, hej, že to všetko je horšia stratégia podľa neho, podľa toho najbohatšieho človeka, ako si nájsť jednu poriadnu vec, jednu firmu, hej, do ktorej človek investuje, ktorú si veľmi starostlivo on vyberie a vidí ten obrovský potenciál. Hej. A do tej jednej investuje a potom čaká, hej, kým sa to zúročí. Hej, čiže aj ten najbohatší človek povedal, že vlastne nemá to cenu teraz investovať do veľa rôznych vecí. To nie je tá najlepšia stratégia, pokiaľ človek chce naozaj získať poklad. Hej, mnohonásobne viac, ako má. Podobne premýšľame aj, keď si volíme nejaké životné povolanie. Hej, keď rozvíjame svoje zručnosti. Väčšinou je to jedna vec, ktorú robíme poriadne, vďaka ktorej nás zamestnajú v nejakej firme alebo v nejakej spoločnosti, organizácii. A potom z tejto jednej veci, z toho, že zainvestujeme do jednej zručnosti, vlastne celý život žijeme. Pretože vlastne či už v tejto firme alebo v tej oblasti nejakým spôsobom zarábame, kariérne možno postupujeme. Čiže túto stratégiu my používame v skutočnosti, ale nie je to také slepé akože vsádzanie na ruletu, kde tá náhoda akoby rozhoduje o tom, že či budeme úspešní alebo nie. Ale je to niečo vedomé, že vedome si zhodnotíme, že či tá jedna vec, pre ktorú sa rozhodneme spomedzi tých mnohých, či naozaj stojí za to. Čiže má zmysel sa týmto spôsobom pozerať na svoj život a uvažovať. Toto, čo robím, nie je to navyše.
prináša to mne niečo, prináša to niečo môjmu okoliu. Nebolo by lepšie radšej koncentrovať tú svoju pozornosť, silu, čas, aj peniaze investované do jednej veci, ktorá mi potom akože prinesie mnohonásobne viac? To je tá otázka, na ktorú dneska premýšľame spoločne. A to, že to teda má zmysel, hej, to už hovorí samozrejme aj Pán Ježiš, hovoria to mnohí. No ale teda vzniká tam teda tá ďalšia otázka, že tak čo je ten poklad? Čo je tá jedna vec, ktorá dáva v mojom živote zmysel? Hej. Ešte iný príklad. Hej. Keď sa rozhodujeme, že si kúpime auto, hej, máme veľa možností, veľa značiek. Hej. Niektoré sú samozrejme drahšie, niektoré lacnejšie. Ale väčšina rodín si samozrejme nemôže dovoliť kúpiť 10 aut, alebo 20, alebo z každej značky po jedno auto. Hej. A potom si to porovnáva, zisťuje. To sa nedá, by nebolo kde parkovať, nemáme toľko peňazí ani času a skrátka údržba veľa stojí, STKčky jedno s druhým. A preto si to vždycky veľmi starostlivo vyberáme, že tak ktoré bude to auto, ktoré si kúpim. Bude nové, staré, ktoré mi prinesie maximálnu hodnotu za to, čo ja do neho budem musieť vložiť. Hej. Čo je tá vec, ktorá najviac stojí za to, aby som do nej investoval? Hej. Nie je to 10 vecí, je to pravdepodobne jedna vec, jedno rozhodnutie, jedna činnosť v tvojom, mojom živote, na ktoré sa potrebujeme viacej zamerať. A pustiť tie ostatné veci, ktoré nás v tom rozptylujú. No a keď teda už sa rozhodneme, hej, pre jednu konkrétnu vec, no tak potom a vzdáme sa toho, čo máme, hej, tých ostatných vecí a kúpime to pole, tak tam výsledok je ten, ktorý aj Ježiš hovorí, že od radosti nad tým pokladom ide a predá, čo má a kúpi to pole. Hej. Čiže toto rozhodnutie, že sa vzdáme všetkého a kúpime si ten poklad, je niečo, čo nás môže naozaj priniesť veľkú radosť, pretože keď je naša pozornosť delená, keď, ja neviem, scrollujeme tie sociálne siete, alebo kde veľa toho obsahu, dnes sme fakt, že zahltení rôznymi vecami, keď to zredukujeme, hej, a začneme sa venovať jednej veci, častokrát, možno to poznáte, že taká úľava príde človeku a taká radosť z toho, že nemám veľa vecí, nad ktorým by som premýšľal, ale že jednu vec môžem urobiť poriadne, pekne, dotiahnuť to. Hej. Keď niekto napríklad maluje obraz, tak nepôsobí radosť to, že nakreslí nejakú čiastkovú skicu, ešte stále má ten pocit nedostatočnosti. Hej. Ale keď tomu venuje ten čas, vráti sa k tomu, tak ďalej dotvorí všetky tie kontúry, vymaluje to, natieňuje a tak ďalej, tak ten výsledok je krásny obraz, ktorý si potom môže zavesiť a robí radosť jemu aj celému okoliu, celému domu, ktorý sa na ten obraz môže pozerať. Čiže aj keď my investujeme tie naše prostriedky do jedného pokladu, aby sme vlastne ostatné veci dali na druhú koľaj, aby sme ten poklad získali, tak to prináša radosť. A opäť použijem ešte iný príklad. Niekto hovorí, že pokiaľ sa chceme nejakým spôsobom motivovať do nejakej činnosti, tak najlepší spôsob, akým nad tou činnosťou môžeme premýšľať, nie je to, že čo ma to stojí. Hej? Čo ma stojí napríklad času a energie, aby som sa naučil hrať na nejaký hudobný nástroj. Hej? Ale to, ako nad tým je najlepšie premýšľať, je, že sa teším na ten výsledok. Hej? Že zahrám krásnu skladbu, ktorá poteší mňa, ktorá poteší moje okolie a už sa na to teším a preto mi nerobí problém cvičiť. Hej? Preto mi nerobí problém hrať. Hej? Pretože sa teším na ten výsledok. Pretože viem, že tam bude radosť a že to, čo do toho investujem, tak prinesie to nejaký poklad. Hej? Nejakú pridanú hodnotu pre mňa, pre moje okolie. Takže dáva to zmysel a nad to ešte Ježiš hovorí to, že toto, o čom sa rozprávame, o tom poklade, že niečo predám a niečo získam, ten poklad, tak takto je to aj s kráľovstvom nebeským.
kráľovstvo nebeské je podobné tomu pokladu. Čiže keď premýšľame, zase ešte možno v tom takom ešte duchovnejšom slova zmysle, hoci samozrejme aj správa svojho vlastného života je hlboko duchovná záležitosť. A keď premýšľame nad tým ešte aj z toho hľadiska, že kam smeruje môj život, čomu ho vedujem, čoho mu ho odovzdám, tak niekto by si povedal, že opäť moderné to je v dnešnej dobe, máme takých, ktorí premýšľajú takým spôsobom, že nechcú všetko vsadiť na jednu kartu, nechcú všetko sadiť na Ježiša. Lebo si povedia, možno sú tu iné náboženstva, sú to iní bohovia, iné smery a povedia si, že to nerozumne, že je lepšie akoby z ich pohľadu venovať sa trošku niečomu a vytvoriť si taký gulášik svoj, kde si vo svojej hlave, vo svojom živote. A týmto spôsobom vnášajú do svojho života chaos a prinášajú vlastne pre seba aj pre svoje okolie tú situáciu, o ktorej sme hovorili predtým, že majú tam toho veľa a nič poriadne. A Ježiš hovorí, že to kráľovstvo nebeské, tá plnosť toho duchovného života, keď to tak zjednodušene poviem, na zemi a aj na druhej strane, po smrti, je podobné tomu pokladu, je podobné tej jednej veci, ktorej odovzdáme celý svoj život a na ktorý vlastne všetko stavíme, nie preto, že by sme nevedeli, čo sa udeje, ale preto, že máme šancu to zažiť v našich životoch, že keď všetko predáme, aby sme to Božie kráľovstvo získali, keď všetko ostatné odmietneme a postavíme na prvé miesto vo svojom živote Pána Ježiša. A ako toho, ktorý je našim záchrancom, ako toho, ktorý je Pánom, keď sa pred ním skloníme viac ako pred všetkým ostatným, čo dávame na bok, tak vtedy sa udeje to, že prichádza tá radosť, prichádza to Božie kráľovstvo do nášho života. A z tohto textu tým pádom vyplýva aj to, že my nevieme zažiť tú plnosť duchovnú na tomto svete bez toho, aby sme všetky tie ostatné veci vo svojom srdci postavili na nižšie miesto, na tie nedôležitejšie miesta ako Ježiša. Není možné to zažiť, pokiaľ nevezmeme celý svoj život, nepoložíme ho pred Boha a nepovieme mu v modlitbe, že Bože, ja sa ti odovzdávam taký, aký som. Všetko, čo som mal, všetko, čo považujem za dôležité, alebo čo som považoval, tak všetko toto ti skladám a chcem z teba spraviť svojho Pána a Spasiteľa. Tvojimi predstavami naformátujem svoj život, svoj čas, ktorý ty si mi dal, aj v tomto roku venujem službe tebe, venujem času stráveným s tebou v modlitbe, v čítaní písma. A nebudem sa venovať veciam a činnostiam, ktoré sú neprínosné, ktoré sú možno aj hriešne, alebo nejakým spôsobom deštruktívne, to ani nehovorím o tejto rovine, lebo to je jasné, ale my častokrát si vyberáme medzi mnohými vecami, ktoré sa na prvý pohľad javia rovnako dobré, ale na to, aby sme medzi nimi našli ten poklad, tak musíme porozumieť, že ten poklad to nie je automaticky hoci ktorá z tých vecí, ale je to Božie kráľovstvo, ktoré nám prišiel predstaviť Ježiš, to bol jeho program, to bolo to, o čom on stále dokola vlastne hovoril, to, čo žil, to, čo nám vydobil svojou smrťou na kríži, svojou sebaobeťou a slávnym zmrtvých staním. Toto víťazstvo, tú radosť, ten pokoj on nám chce dať. A chce ho dať tebe osobne, ale bude ťa to stať všetko. Nie len niečo. Nie len nedeľu do obeda, aj čas. Ale všetko chce, aby sme podriadili tomu jednému cieľu. Možno sklameš ľudí, ktorí sú okolo teba. Pretože sa im bude zdať, že nemáš na nich čas. Že do nich nechceš možno investovať.
budeš možno, že veľa veciam musieť povedať nie a naučiť sa to. Ale pokiaľ chceme získať to Božie kráľovstvo, všetko potrebujeme položiť na ten oltár pred Boha. A to, čo on nám dá, je naozaj tá plnosť života, zmyslu a že všetko, čo robíme, má hlboký význam a prináša radosť, prináša pokoj. Poďme sa modliť. Pane Ježiši, tak ďakujem ti veľmi za to, že ty nám dávaš túto úžasnú možnosť. Že môžeme vďaka tebe naše životy zmeniť, že ty vieš náš život celkom naplniť tým, čo nazývaš tým krásnym pojmom Božie kráľovstvo. Tak túžme potom, aj sa modlíme, ako aj v Očenáči si nás to naučil, že príď kráľovstvo tvoje. Tak príď tvoje kráľovstvo do môjho života, do našich životov. A chceme ti preto podriadiť všetko, čo máme. Chceme ti všetko odovzdať. A chceme všetkému ostatnému okrem teba povedať jasné nie. Či už je to v našom srdci, alebo sa to prejaví prakticky. Ukazuj nám, prosím ťa, tie veci, ktoré sme ti ešte neodovzdali. Tých ľudí, ktorých sme ti ešte neodovzdali možno. Činnosti, prostriedky, všetko, čo máme. Ty nám to pomôž urobiť ten poriadok v našom živote. Aby sme to všetko mohli pre teba zložiť a mohli prijať teba ako Pána a Spasiteľa, prijať tvoje kráľovstvo a naozaj príjmať takú tú hlbokú radosť, ktorá to všetko prevyšuje. Tak prosím ťa, nauč nás hovoriť nie tým správnym veciam. A prosím ťa, aby sme vždy vedeli povedať áno tebe a tvojmu kráľovstvu. Tak, aby ty si bol oslávený, lebo ty si živý, svätý Boh. Ty nás prevyšuješ vo všetkom a ty máš jediný moc naozaj nás urobiť šťastnými, naše životy urobiť zmysluplnými. A za to ti aj dnes chceme ďakovať. Tak na tvoju česť a slávu, Pane. Amen. Prosíme ťa, Pane, daj nám sílu. Chceme začať tvoje slová žiť. Veríme,
Tak požehnaný dobrý rok, milí priatelia. Tak nech sa nám to darí odovzdávať tie staré veci, tie, ktoré nepotrebujeme a hovoriť nie tam, kde treba. A nech tak naozaj spoločne nasledujeme Pána celým svojim životom. Nech sa naozaj to Božie kráľovstvo v nás rozmáha a nech jasne nasledujeme Krista na každom kroku. Amen.